Panie trenerze, 2 kolejne spotkania za reprezentacją Polski. Jakie wnioski możemy wyciągnąć z tego dwumeczu? No, že budeme bardzo ťažko zdobývať branky. Po prostu musíme lepšie pracovať pod superovou brankou. Musíme viacej strel oddávať, nie tylko konkrétne na strelenie góla, ale na jakéž rikošety na zmenu lotu kerunku krúžku a po prostu musíme więcej pracovať pod brankárom. Dużo strel bolo oddaných, ale respektíve takých strel, kde brankár všetko videl a potom ťažko na takomto požene zdobiť branku z nebeskej, pokiaľ brankár vidí. Następná rzecz, všetko je bardzo šibké, každé malé zaváhanie a hlavne vyklúčenie je duży problém. Takže tak jak včera aj dzisiaj decydujúca branka padla v našom oslabení a na to budeme musieť bardzo uvažovať. Takže požon protivníka oproti Wengerom dużo lepší. Ja myslím, že aj następný týždeň v Británii môžeme očakávať coś podobné a potom už bude len trudnejší a trudnejší protivník. Takže vchodia następný týždeň už do 100% tréningového procesu chłopaki z Katowic. Poukladáme už ataky v miere, respektíve dvojky, trojky, tak jak by to mohlo vyglądať a na tých mistrovstvách a už budeme robiť len nejaké korekty a budeme dopasovať ten sklad, ale napravdu gra v obrone, či v strefe obrannej, či v neutrálnej vyglądala bardzo dobrze. V tercii ataku máme trochu problém. Je to aj spovodované tým, že chłopaki majú menej energie. Napravdu dużo sme trénovali tie ostatné 2 týždne. Bude sa im ľahšie vykončovať tie akcie, pokiaľ budú mať väčší spokoj v renkách a budú sa cítiť więcej komfortov. Ale zadowolony som z požonu aj dzisiejšieho a včerajšieho spotkania. Napravdu vysoký požon, šibký meč, tvrdý, agresívny a ideme, myslím, v správnom kierunku, brakuje mi tých braňok. Po tym dwumeczu z Węgrami w Krynicy studzi pan trochę emocja, mimo że 2 mecze wysoko wygrane przez reprezentację Polski. No dzisiaj można powiedzieć, że to rywal, czyli Słoweńcy ostudzili te emocje, ten hura optymizm i możemy się chyba obawiać, że jeśli przegrywamy ze Słowenią, to co się stanie, gdy po drugiej stronie stanie Słowacja czy Stany Zjednoczone? No ale to všetci vieme, my si dávame všetci správu, kde ideme, proti komu ideme grať. My ideme do iného hokejového sveta. Poprostu je požon napravdu taký, s ktorým sme sa za 4 leta, čo som tréneroval v sekcionálnom kadri, nespotkali. Najlepšia družina, s ktorou sme sa spotkali 4 leta tomu byla Slovácia. Hej, potom bola tylko Bielorusia, až Francia, ale meče so Stanami, so Švedmi, s Nemcami nemali sme možnosť konfrontácie a nemali sme možnosť konfrontácie sparingu a v ogóle už nie na mistrovstvách sveta. Takže ja si dajem správy napravdu doskonale, to samé tí závodníci, že ideme napravdu na požon svetový a tutaj budeme zbierať osvedčenie. To nie je tak, že my prídeme a môžeme hrať ako rovný s rovným, ja neviem, so Slováciou, so Švéciou alebo so Stanami. Takto budeme hrať v obrone, musíme dobre broniť, musíme byť konsekventní, musíme hrať bez kára, čakať na jakú svoju okaziu a také okazie, ako sme mali dišaj, keď nebudeme premieňať, tak je problém. Dišaj sme oddali ani 26 strel, na mistrovstvách treba ličiť 12-15 strel za meč a z tých 12-15 strel musíme choť až 2 bránky, aby sme mohli mysleť na to, že môžeme zdobiť jakýž punkt. Takže my sami sebe dávame správu a sme si svedomi toho, že tá rivalizácia s tými najtrudniejszymi drużynami bude więcej jako trudna. Wciąż mówimy o tym, że ma pan tutaj do dyspozycji wielu zawodników, więcej niż przed na przykład poprzednimi mistrzostwami. Kiedy podejmie pan takie decyzje, że to już jest ten skład na mistrzostwa i czy to będzie na przykład, nie wiem, przed ostatnim meczem, żeby właśnie sprawdzić w tych warunkach bojowych już tą kadrę żelazną na mistrzostwa? Nie, po ostatnim meczu bude ostatná decízia.
tá grupa je preto taká sporá, lebo nik už nemá taflu, žiadna družina netrenuje a my nemáme žiadneho závodníka poza krajom, ktorý by hral jakúž ligu, takže my nemôžeme zastaviť závodníka v domu a kto sa nám nespodobal, kto sa nám kontuzuje a budeme zvoniť do závodníka, ktorý 3 týždne nie je na tafli, nie je v tréningovom procese. To je nemožlivé, preto musíme mať 6 atakov a robíme s grupou 30 závodníkov a 4 brankári, aby sme jednak boli prigotovaní na to, keď sa coś vydaží, jakáž kontúzia, jakéž rozchorovanie. To je jedna žeč a druhá žeč, aby sme mohli z tej grupy vytvoriť optimálny sklad, alebo respektíve čo najmocnejší a optimálne, ktorý bude mať najväčšiu šancu utrzymať sa v elite, keď sami vidíte, že to bude bardzo trudno. Czyli podsumowując, 35 zawodników trenuje aż do meczu z Danią. Tak jest, i tak. po nim Tak. 22 plus 3. 6 kompletných atakov plus 4 brankári. Sme razem až do ostatného meču s Bytomím. Tak, i potem 22 z pola plus 3 bramkarzy. No a plus budú 2 rezervoví, ktorí v podstate, alebo 3, ktorí môžu vchodiť, keby bola nejaká kontúzia na mistrovstvách, tak budú gotoví na to, aby ešte mohli počas mistrovstiev wejsť do składu na mistrzostwo. I jedno pytanie jeszcze o skład. Mówi Pan, że dopiero będzie zestawiał te formacje, ale dzisiaj już po raz trzeci zagrał Chmielewski z Wronką i z Pasiem, chociaż dzisiaj akurat od drugiej tercji, więc wrócił Pan do tego ustawienia. Czy to jest ten pierwszy już w miarę pewny atak? Nie, v ogóle tak nie je. Tutaj je problém ten, že my 5 dní trénujeme v jakom sklade. Včera to vyglądalo lepej, hlavne ten počontek, bolo to viacej poukladané, viacej sme boli skupení a dzisiaj vešlo do toho skladu 5 nových závodníkov. A tie ataky či obrany sú trochu narušené a tí závodníci, ktorí vchodia, tak nie sú tak zgraní. Mali dzisiaj ráno jeden rozjazd, co sme si pokazali a je roznica komunikovať so závodníkom odrazu na meču alebo 5 dní, alebo ja 4 dní pred mečom, kde má 6-7 tréningových jednostiek a tí závodníci sa lepej dogadajú. Takže tutaj by som videl, respektíve chceli sme to spotkanie vygrať, potom som reagoval. Videl som, že ten prvý atak tak bol poukladaný, jakož nie, že sa nevedeli dogadať. No, prosto nefunkcionovalo to, hej. Nie je to problém tých chlopakov. Videli sme, chceli sme coś zmeniť, tak sme reagovali v trakte toho meču, aby bolo lepej. Ja myslím, že lepej bolo a tu neznačí, oni tí chlopaki nemajú nejaké pretencie, oni grajú, jak sú ustavení, šukáme čo najlepšie rozviazanie preto, aby to rozviazanie bolo dobré dla družiny a dobré dla výniku.